Richard Culík sa opäť predviedol ako pravý demokrat. Kto to bol, ak nie práve zástupcovia Slobody a Solidarity na čele s novým predsedom Branislavom Grohlingom, čo vyčítali vláde, aby prestali vytlkať politický kapitál z atentátu na predsedu vlády Roberta Fica. Prešiel však nejaký čas a práve bývalý predseda Slobody a Solidarity spravil presný opak toho, čo kritizovali. Každá smrť pri každej katastrofe či nehode je smutná a veľmi sa dotýka pozostalých práve preto je na mieste sa tak aj chovať. Richard Sulík je však niečo viac a práve tento človek, čo doslova rozbil bar v Dubaji skoro za pol milióna eur, teraz kričí, aby za nehodu, ktorá sa stala pri nových zámkoch, niekto niesol zodpovednosť. Pričom vo svojom zlyhaní nevidel sám seba a vtedy bolo všetko v poriadku, no dnes to je už iný Richard Sulík, v ktorom sa zrazu prebudila spravodlivosť. Inak taká malá poznámka k vlakom a ich stavu. Tie začala Zurindová vláda systematicky ničiť v roku 2002 a hádajte kto bol vtedy poradcom ministra financií Ivana Mikloša, ktorý sa snažil šetriť všade kde sa dalo. Áno, bol to práve Richard Sulík. K téme zneužívania ľudských nešťastí na svoje politické zviditeľnenie sa, sa vyjadrila aj poslankyňa za smer slovenská sociálna demokracia Zuzana Plevíková, tá si nedávala servítku pred ústa. Zúfalstvo slobody a solidarity Neviem, či je strana sloboda a solidarita až taká zúfalá, že im klesajú preferencie, že sa uchýlila vymýšľať témy, v ktorých miešajú hrušky s jablkami a spájajú možné s nemožným. Najnovšie spájajú tragickú udalosť nehody vlaku s autobusom, ktorá sa odohrala pri Nových zámkoch a vyžiadala si 7 ľudských životov s príčinou, ktorou majú byť vlaky zadarmo. Pretože kvôli vlakom zadarmo nemôže železnica rekonštruovať trate, áno, dobre počujete. To, že vlak bol na koľaji, ktorá bola vo výluke, zrejme prehliadli, ale vráťme sa k téme. V slobode a solidarite dávajú na misku váh cestovanie zadarmo a ľudské životy. Takže pekne a postupne. Vlaky zadarmo zaviedla naša vláda a fungujú od roku 2014 v rámci sociálneho balíčka, úspešne už skoro 10 rokov. Je to vekovo ohraničené pre deti, mladých študentov a seniorov. A zamerané práve pre tých, ktorým to vie najviac pomôcť, čo v slobode a solidarite nemôžu pochopiť, pretože podľa niektorých z členov strany sú dôchodcovia iba zbytočná príťaž pre systém. Našťastie, aspoň tento výdobytok predchádzajúce vlády nezrušili, pomedzi to, ako rušili rad za radom všetko sociálne, čo pomáhalo občanom. Napríklad obedy zadarmo, ktoré ale pred voľbami urýchlene schvaľovali späť, pretože si chceli nahrabať pár politických bodíkov a zistili, že to pomáhalo ľuďom a fungovalo to dobre. Mimochodom, podľa predbežných informácií z vyšetrovania je za tragédiou v nových zámkoch zlyhanie ľudského faktora. Strana Sloboda a Solidarita by mala prestať silou mocou prepájať nevhodné témy, ktoré spolu nesúvisia. Na vyjadrenia Richarda Sulíka okamžite reagoval aj minister vnútra Slovenskej republiky Matúš Šutaj Eštok. Ten je sklamaný z toho, akým spôsobom sa chce priživiť Richard Sulík a celá jeho strana Sloboda a Solidarita na ľudskom nešťastí. Hambím sa za Slobodu a Solidaritu. Na absenciu základného sociálneho cítenia sme si u slobody a solidarity zvykli ako na štandard, na čistý hyienizmus liberálov si ešte len budeme musieť zvyknúť. Spojiť tragickú nehodu pri nových zámkoch s vlakmi zadarmo pre dôchodcov a študentov. Podľa Richarda Sulíka, akože kvôli tomu železnice nemajú peniaze a preto zomierajú pri nehodách ľudia. Toto už ani nie je politický cynizmus, ale obyčajná ľudská stoka. Vráťme sa k tomu, čo vlastne napísal Richard Sulík. Vyjadrujem úprimnú sústrasť všetkým, ktorých sa dotkla tragédia pri nových zámkoch. Ak si na ministerstve dopravy, respektíve v smere slovenská sociálna demokracia myslia, že toto sa im len tak prepečie, sú na veľkom omyle. Pochybili železnice pod ich vedením a všetci to veľmi dobre vieme spolu s rodinami pozostalých a zranených sa budeme pýtať, kým nedostaneme odpovede a budeme vyzývať na vyvodenie z odpovednosti, kým k tomu nedôjde. V momente sa pod jeho príspevkom okamžite rozvírila búrlivá debata o tom, čo napísal. Ľudia mu tam vyčítali, že on je posledný, kto by mal takéto niečo kritizovať vzhľadom na jeho pôsobenie ako ministra hospodárstva v minulej vláde. U slobody a solidarity sme si mohli zvyknúť, že oni radi provokujú a práve táto provokácia im prináša potrebné politické body. Niečo na spôsob Gora Matoviča zaujať respektíve sa na niečom zviditeľniť. Ale ako to v skutočnosti je a kto bol ten, kto stál na začiatku ničenia slovenských železníc? Vráťme sa do roku 2002 do druhej dzurindovej vlády, keď sa zrušilo 20% železničných tratí a stovky a stovky personálu. V tej vláde bol aj Richard Sulík, pôsobil ako poradca ministra financií Ivana Mikloša. To, že dnes tvrdí opak, je obyčajné pokritectvo. Dobrý postreh k tomu napísal aj poradca prezidenta Eduard Chmelár. Chcel by som všetkých, ktorí zneužívajú hroznú tragédiu na obvinovanie vlády premiéra Roberta Fica. Zdvorilo upozorniť, že systematická likvidácia železničnej dopravy sa začala za druhej vlády Mikuláša Zurindu, súčasťou ktorej bola aj časť dnešnej opozície. 2. februára 2003 Zurindová vláda bezprecedentným spôsobom poškodila železnice Slovenskej republiky, keď rozdelila fungujúcu štátnu spoločnosť, zrušila približne 20 tratí a prepustila stovky ľudí. Bola to najväčšia redukcia železničnej dopravy v dejinách Slovenska, z ktorej sme sa dodnes nespamätali. Následný štrajk železničiarov Zurindova vláda brutálnym a protiústavným spôsobom potlačila, čo sa dostalo až do výročnej správy Human Rights Watch ako porušenie ľudských práv. Isté maslo na hlave majú do istej miery všetky vlády, ktoré si nestanovili rozvoj verejnej dopravy za svoju prioritu, a ja na to už viac ako 20 rokov sústavne poukazujem. Ale zužovať problém na floskulu, lebo Fico je už naozaj len nudnou ukážkou mentálneho nastavenia a vzdelanostnej úrovne súčasnej opozície.